Školský rok sme začali 2. septembra, o pol 8. Privítali sme si prvákov, z ktorých bolo 77 detí, toľko je zapísaných. Na štyroch odboroch, čiže dva všeobecné gymnaziálne, jeden na slovenskom, jeden na srbskom jazyku, kuchári a IT. I keď na technik informačných technológií je tohto roku oveľa menší počet žiakov zapísaných, predsa nám dovolili nám otvoriť tú triedu. A sa tu troška menili plány, takže okolo toho sme dosť pracovali, ešte stále okolo toho robíme, no ale všetko to sa prvý týždeň rieši. Tak robí sa to aj koncom roka, ale veľmi veľa toho aj prichádza na tú na poslednú chvíľu, kde sa vlastne potom preorganizujeme. Aký je počet žiakov v tom prvom ročníku a z ktorých prostredí sa vám zapísali? Tak úhrne je 77 prvákov. Slovenská. Zo slovenských osad sú vlastne všetci spoločne, máme aj z Pivnici, z Oselenči, máme z našej obce, z Petrovca skupinu, z Magliču, máme z Ložian žiakov. Sme spokojní, keďže viacerí prišli, ako v Lani, čo štvrtáci odišli. Sú to malý počet, ale ich je viacej, ako čo bolo na konci predošlého školského roka. Čiže teraz sa úhrne 288 žiakov na celej škole. Keď ide o učebnice, žiaci si ich zabezpečili, majú, môžu si zabezpečiť všetky? Väčšinu učebníci môžu zabezpečiť. Bavili sme sa o tom aj včera, ale nemajú ešte zabezpečené tí, čo sa prváci. Zatože oni sa len zoznamujú teraz s predmetami, s profesorami, ktorí im vlastne hovoria, ktoré učebnice potrebujú, za ktorý predmet, podľa ktorého plánu sa ide. S tým sa zoznamujú, že ako funguje vlastne, ktorý odbor na škole a tak ďalej. Takže učebnice si behom prvé dva týždňa oni potom budú sami zaobstarávať. To si už od starších aj môžu preberať? Môžu si aj od starších, je to tie učebnice, ktoré sú v deficite, tak tie si môžu, tie dohovore s profesorom, tak si je vykopírajú. Áno, keď ide o ubytovanie v internáte, nakoľko sú kapacity vyplnené? No tak na takých 80%, lebo je 62 žiaci sú, čiže mesta ešte je 100. Za takých zhruba 20 žiakov máme študentov na stáži. Teraz práve máme troch študentov na rôznych odboroch, ktorí sú jedného máme ubytovaného tu u nás, takže... Keď ide o poplatky v internáte, korigovali sa, menili alebo zostávajú isté? Zatiaľ zostali isté a do konca roka, takže to sa potom už bude korigovať, pretože sme nemali voľaké veľké zmeny zatiaľ. Počas leta niečo sa oprávalo, robilo v rámci gymnázia? No tak financie na veľké oprávky sme nemali, tie, ktoré vlastne najviac potrebujeme, ale také tie malé, drobné, ktoré bolo na čím obnoviť učebňu, líčiť a niečo poprávať, to sa potom behom leta stále sa robilo po škole. Každý rok na začiatku roka si to triedny svojim žiakom predstavia aj pravidlá sa správania na škole, kódex obliekania, že predsa je toto stredná škola, ale aj na základných školách sa dbá na to, že ako sa žiaci obliekajú, aj aký do škole chodia. Samým tým, že teraz ministerstvo práve dáva dôraz na to? Áno, samozrejme, ale je to... Viete, to stojí v tých pravidlách od naveky, len že niekto viacej popustil, niekto bol prísnejší, no veľmi sme si na to dbali, aj sme opomínali aj žiakov, robili sme na tom aj dosiaľ, aj ako, ja ako aj profesor, aj teraz pripomínam, že ako sa majú obliekať, ale to robia kolegovia bežne, aj to každoročne. Takže tu ste žiadne problémy toho typu nemávali? Väčšie? Nemali sme väčšie problémy s tým. Veľmi spokojne aj mierne sme to začali. Teším a že dúfam, že takto budeme aj pokračovať naďalej. Máte alebo nemáte problémy? Predsa ešte horúčavý prvý týždeň v septembri. Ako sa to cíti tu v budove? No, u nás tak sa to dosť veľmi cíti, pretože sa cez leto sa veľmi zohrialo i keď sa teraz... Rana troška čerstvejšie, tak, ale tam okolo
tej 12. je už začína byť veľmi teplo a žiaci sú tu aj do 3. hodine, s tým, že máme aj veľký počet cestujúcich, ktorí naozaj majú s tým veľké problémy, keď docestujú domov. Či to má zmysel, že mohli byť skrátené hodiny, ale to by malo doniesť také rozhodnutie ministerstvo. No a keď nedonieslo, tak sme sa všetci prispôsobili. Nikto nepočula som, nemala som nejaké dozvuky. Spýtovala som sa, že či sa to dá, alebo či sa to môže, najviac kvôli tým deťom. Dospelí to inak vydrží ako dieťa a oni prijímajú tie vedomosti. Takže, ale keďže tešíme sa v septemberi a bude už také príjemnejšie počasie, takže od idúceho týždňa sa hádam už bude dať ľahšie robiť.